Hádzanie, odpaľovanie či chytanie. Toto a oveľa viac si deti vyskúšali na dni otvorených dverí v bejsbolovom areáli na Cukrovej ulici. Každý z nich si našiel to svoje. Čo ti možno najviac páčilo na bejsbole? Že sme hádzali. Vyskúšal som si to hádzanie a tak hádzanie loptičiek a behanie som si to skúšal veľkrat. No, podľa mňa celkom dobre, baví ma to. Tento areál je novovybudovaný, stále sa síce ešte buduje, ale už máme tie možnosti, aby sme zorganizovali pre deti aj pre dospelých, aby sme ukázali vlastne, čo pekné tu vyrástlo. Baseball je všestranný šport, pri ktorom dieťa získa viace rozručnosti. Deti, či už vlastne musia sa naučiť hádzať, chytať, behať niečo z atletického pohybu a samozrejme vlastne aj bejsbol učí k tomu rozmýšľaniu. Na začiatku dieťa nepotrebuje k športovaniu žiadne vybavenie. Náš klub vlastne má takú filozofiu, že aby rodičia nemali nejaký náročný vstup do toho športu, tak vlastne nemusia si prvý rok vlastne kúpiť nič. Všetko dostanú zapožičané. Pokiaľ ste zmeškali deň otvorených dverí, nezúfajte. Do tréningového procesu sa môžete zapojiť aj počas roka. Stačí prísť v športovom oblečení a tréning máme pondelok, útorok a štvrtok od 15.30 do 17.30 na Cukrovej ulici v Novom bejsbolovom areáli. Čaro bejsbolu prilákalo desiatky detí, ktoré sa už zapísali do tréningového procesu. V bejsbolovom klube radi uvítajú aj každú ďalšiu posilu.